V rámci projektu s názvem Evropská síť pro sociální integraci podnikání, sociální začlenění a rozvoj venkovských regionů pro lepší evropskou budoucnost navštívilo Valašsko 12 partnerů z 10 zemí Unie. Cílem tohoto setkání a vlastně celého projektu je vytvořit mezinárodní síť, která sdružuje samosprávy, instituce, nevládní organizace, vzdělávací a výzkumné organizace a odborníky pro sdílení poznatků v oblasti sociální ekonomiky. Na pracovní schůzce si zahraniční hosté vyměnili své know-how a seznámili se s příklady dobré praxe v sociálním podnikání. Ve Valašských Kloboukách například navštívili chráněnou dílnu firmy Effort Solution, která zaměstnává lidi se zdravotním postižením. Dobrým příkladem praxe je také provoz denního stacionáře v Brumově Bylnici. Jehož posláním je pomáhat seniorům, osobám se zdravotním postižením či chronickým onemocněním aktivně a smysluplně prožívat svůj život v prostředí co nejvíce podobnému rodině. Aby se účastníci projektu lépe seznámili se situací a podmínkami na Valašsku, navštívili řadu míst. Ve Valašských Kloboukách to byl městský úřad, knihovna, muzeum a také Červený dům. Porovnat vybavení hasičů z dob dřívějších se současnou technikou mohli v hasičském muzeu ve Vlachově Lhotě. O tom, že je náš region spojen se strojírenstvím, se přesvědčili na střední odborné škole Slavičín. Inženýr František Petrů představil technologické vybavení školy a jako názornou ukázku naprogramoval laser k vytvoření nápisu na kovovou propisku. Tím nápisem byly názvy obce Vlachova Lhota a města Filákovo, které se projektu účastní. Boli sme iniciátormi vlastne tohto projektu, ktorý skratkovo nazývame ENSIE. Je to o sociálnom podnikaní, o sociálnych podnikoch integračných, s ktorými máme ešte len malé skúsenosti na Slovensku. Treba vedieť, že na Slovensku bol prijatý pred asi 2 rokmi zákon o podpore najmenej rozvinutých okresoch a aj my, Filákovo, ležíme v okrese Lučenec, ktorý je takýmto najmenej rozvinutým okresom. Tá naša situácia je dosť ako ťažká. My v meste, 10-tisícovom mestečku na juhu stredného Slovenska máme 32% Rómov a 18% približne nezamestnanosť, čo je veľmi vysoké v porovnaní tu na s českými partnermi. A samozrejme sa snažíme v akčných plánoch týchto najmenej rozvinutých okresov zakladať takéto sociálne podniky a práve preto sme vypracovali tento projekt, aby sme získali skúsenosti. A do tohto projektu sa nám prihlásili partneri od Portugalska po Lotyšsko a po rôzne krajiny Balkánu a samozrejme tu z okolitých krajín. No a s týmto celým, s tou sériou konferencií a seminárov sme teraz zavítali do Českej republiky, kde sme boli zvedaví na to, aké máte skúsenosti vy v Čechách a vidíme, že tie podobné problémy máte podobné ako my, aj keď vidím, že niektoré tie sociálne ukazovatele sú oveľa, dá sa povedať, jednoduchšie a priaznivejšie, ako máme my na tom juhu stredného Slovenska a možno východného Slovenska. Ale bolo to veľmi inšpiratívne stretnutie dneska. Videli sme, ako vaši kolegovia skúšajú zamestnávať zdravotne postihnutých, ale aj sociálne znevýhodnených a videli sme rôzne tie stratégie, ako ísť na to. Niekto má dobrú myšlienku a snaží sa teda to posunúť ďalej nejakým znevýhodneným ľuďom. Ďalší vytvára priestor pre tých ľudí a zháňa pre nich prácu. Všetky tieto modely sú pre nás veľmi zaujímavé a budeme sa snažiť s nimi pracovať a možno aplikovať na naše podmienky.